Nech sa páči, pani poslankyňa Šipošová. Ďakujem za slovo. Ja sa chcem pripojiť k pánovi poslancovi Hlinovi v tom, čo hovoril o tom, čo sa tu považuje za spravodlivé a nespravodlivé. Je to také očividné a do očí bijúce, že nechápem, že o tom stále musíme hovoriť. Ale nedávno sme tu schvaľovali, vlastne rokovali o zákone, o novele zákona o protikomunistickom odboji. Väčšina v parlamente to odmietla. Vraj by to bolo nespravodlivé. Vraj by sme ublížili niekomu, koho my nazývame eštebákmi. Neskôr sme toto plénum schválilo nové zákony o tajnej službe aj o tajnej službe a o zväčšení ich právomoci bez ohľadu na to, čo máme za sebou, čo poznáme. A ja vám chcem doložiť príklady, ktoré som dnes dostala do rúk, o ktorých napísal v novom čísle časopisu Naše svedectvo Anton Srholec. Píše o piatich kňazoch, ktorých zavraždili v období komunistického režimu. Jaroslav Rusnák, diecézny kňaz, spevák, správca farnosti Trnávka. Našli ho zavraždeného na fare. Páter Emanuel Cubinek bol správcom farnosti v Skalici. Chodil vo františkánskom habite alebo v kňazskom civile. Vždy slušne upravený duchovne žijúci človek. Zavraždili ho na fare vo Svetom Jure. Tajne svetený kňaz Přemysl Coufal. Žil ako český človek v Bratislave. Vynikajúci vedecký pracovník, nestranník. Našli ho zavraždeného v byte. Kňaz Štefan Polák, správca farnosti malej dedinky Borovce pri Piešťanoch. Vraj mal iné názory na obsadenie biskupských stolcov na Slovensku v období komunistického režimu. Našli ho zavraždeného na fare 2 roky pred pádom celého komunistického režimu. Páter Ľudovít Senáši, piarista. Našli ho zavraždeného, zhanobeného, až ho museli potajomky pochovať. Páni, dámy, čo je spravodlivé?